figurky sú v pohybe. Kráľ už nie je jediný, ktorý stráži priesmyky vedúce do vodárstva. Vo Volčích skalách, ktoré priesmyky strážia, zosadil a nahradil kráľovského miestodržiteľa istý Norvejčan menom Krupa. Norvejci pod zámienkou obrany proti vodárstvu buduje na severe pevnosť. Máme správy, že už jedná aj s Dornfelderom. Čo? Lenže. Vôraz Redzindorfu a jeho mocná armáda sa postaví na stranu kráľa. Tak ako vždy. Jednou otázkou ostáva Červokamenské panstvo a jeho pán. Pretože on síce prisahal vernosť kráľovi, ale zároveň je to pravoplatný dedič trónu. Na ktorú stranu sa postaví, to môže rozhodnúť. A on to dobre vie. Na zimu poriada hradný pán hostinu. Pozýva vyslancov z celého kráľovstva. Poslal som tam špeha. Nech vieme viac. A na ktorú stranu sa postavíš ty?